Zlobko! Dobrý deň, Stračinovci. Bože, Julo. Berkovci, Brhúľovci, všetci pohromade. Ahoj. Práve ideme jesť, môžeš sa k nám pridať. A to neviem, či je dobrý nápad. Ja prichádzam v miery, Ivanka. Na znak toho, že naozaj prichádzam v miery. Jem, tadadá. Jej, ale presne také isté som dnes sadila. No, vidíš, máme rovnaký vkus. Aha. Tak, starú mamu máte doma? Idem ju zavolať? To má čas. No. Tak. Babetko, ako? Všetko v poriadku? Áno, ďakujeme. Dobre. A kontrakcie máme? Kontrakcie? Mm-hmm. Julo, Ivanka je vo štvrtom mesiaci. No, veď však. A čo? No, ja viem. Ak by ste náhodou nemali pôrodníka, hlásim sa. Malého očenáša, toho som odrodil, že s prstom v nose. No dobre, budeme o tom rozmýšľať. Idem ju zavolať. Dobre. Fú, ale tu naozaj niečo? Ó, krásne vonia. Tak. Maminka, je tu Julo. Naozaj? No. Vrieska po celom dome tak, že sa nemôžem sústrediť na písanie svojich pamätí. Chce ťa vidieť. Ale ja jeho nie, vyhoď ho. Mami, ja ho nemôžem predsa vyhodiť. To vôbec nie je vhodné. Nezabúdaj, že už nie sme nepriatelia. Mirka, zapamätaj si, že s nimi budeme nepriatelia navždy. A nezabráni tomu ani nejaká dohoda, do ktorej si ma dotlačila. Mami, dotlačila som ťa do dohody, pretože som sa bála o tvoje zdravie. Už si zabudla, že ti zlyhalo srdce? Nezabudla, pripomínaš mi to každý deň. Tak áno, pretože nechcem, aby sa to zopakovalo. Dobre, tak keď už neveríš mne, tak ver aspoň doktorom. Dobre, prídem. Len ma už nekomanduj. Dobre. Ťa čakám, hej. Kapustné fliačky, tak teda tie som nemal ani nepamätal. Naozaj. To si robila ty, Ivanka? Nie, babka. Páči sa. Moment. Zorka sa dala na varenie? Áno. Žiaľ. A varí vynikajúco, čo poviete? Áno. Oh! Zorenka moja zlatá, ako sa darí? Ahoj. Výborne, ale prestaň ma oblápať. Oh, nič sa nezmenilo. Všetko postávam, prosím. Sa páči. Tak, čo nové v Stračinovskej rodine? Nič. Veď sme sa nevideli niekoľko týždňov, Zorka. Niečo musíš mať nové. Nemám. Nemáš. No dobre, no, tak nemáš. No. Inak už mám po šichte. Už mi padla, tak som myslel, že by sme si mohli dať nejaký trúnok, čo? Že by sme si naliali za kalich. Alebo kališťok. A ty si kľudne daj. Ja sa na obed nenalievam. No veď nie, ani ja, veď ja. To som len tak, aby reč nestala. Ja nenalieham. Ani neviem, prečo mi napadlo takéto slovné spojenie, že za kalich. Tak to možno, keď si zbadal mňa? Áno. Tak koľkokrát som dvíhal kalich počas omše? Ale tak to už je minulosť. Mami, ale dnes sa ti tie lečky naozaj vydarili. Mm-hmm. Sú vynikajúce jedz. Áno. Už viem, dnes niekde padlo toto slovo kalich. Nejaké meno. Že by to bol nejaký nový sused váš? Čo sa tak volá? Kalich. Pán Kalich? Budeš ešte dlho blabotať, alebo to zješ, kým ti to nevychladne. Jasné, dobre. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Tak. Fúha. To je také prekvapivé toto. Celá tá chuť, to je také nečakané. Prekvapivé. Áno, ale nás už neprekvapuje, ako mama vynikajúco varí. Výborne. Delikatesa. No. A čo nové na hranici? Máte to pod kontrolou? Máme. Samozrejme. Jasné. Preboha, prečo by sme nemali... Prečo sa pýtaš?
Kvôli našej dohode. Vieš, či sa náhodou nepašuje? Nie. Pašovať teraz? Okrem toho teraz, keď si Kováč ako okresný riaditeľ vybral Krivé za svoje sídlo? Julo, keď ma vodíš za nos, tak... Zorka, by som si nikdy nedovolil. No tak. A Petruška, ozaj, ako? Stále v Bratislave? Áno. Áno, bohužiaľ, veľmi nám chýba. Jedz. Áno. Dobre, takže zdvorilostné reči máme za sebou. A teraz vyklop, prečo si vlastne prišiel. Dobre, tak ja to poviem. Mm-hmm. Ale najprv si musím odskočiť, prepáčte. Fakt, hneď som tu, nezabudni, kde sme skončili. Tie fliačky, to je naozaj nebo na jazyku. Hneď som tu u nás. To musíš dojesť. Áno. Ňam. Mami. Mm-hmm.